Kare je nasmotané. Uvidíme, čo z toho bude. Dneska to idem prvýkrát variť. Takže potrebujeme na to 400 g kare, 400 g, tak pol kila. Korenovú zeleninu, to sú 3 mrkvy. Zeler, z toho môžeme dať aj polovičku, nemusí byť celý. Jeden paštrnáčik, cibula, bobkový list. Samozrejme smotanu, to budeme potrebovať tak 3 deci. A budeme doťahovať nakoniec tú omáčku s cukrom a octom. Tak prvé si nakrájame kare, nachystáme na také normálne plátky, jak na rezeň. Samozrejme potom si ho aj jemne naklepeme a s tým, že sa nebude teda obalovať. Tak na také pol centimetrové plátky. Dobre. Tak nakrájane kare si jemne naklepeme. Tam, kde je táto chrupa, alebo to treba narezať, aby sa len to kare neohýbalo do seba, keď je také vlnovité, keď je takto máte, sa vám pekne dole prepražia, zostane vlastne rovné. Jemne posolíme. Kto chce, môže dať aj korene, ja nedávam, lebo bude tá koreňová zelenina, bude to detičky a dáme bokom, takže takto si všetko kare pripravíme. Takže si ďalej pripravíme zeleninu korenovú, takže prvú cibulu, tu si nakrájame na drobno. Takisto aj tú korenovú zeleninu, už pekne očistenú mrkvičku, všetko petržlen, mrkvu môžeme dať kolieska. Takisto si zeberieme ten petržlen na kolieska. A som si dal kúsok toho celeru, to na také menšie kocky, ak sa vám podarí. Tiež len nadrobno, ešte nakrájame. Nestruháme, len na menšie kocky. Dobre? Ďalej si dáme speniť masť, na ktorú vlastne opražíme všetko to kare. No, takže ho opražíme z oboch strán, ako som hovoril, do biela. Takže to je, takže aby ste mali krásne všetko bielučké. Dobre ho opražíme. A pridáme ešte ostatné. A to opražené, čo máte, už si môžete potom dať bokom. O chvíľku ho tam dáme naspäť, potrebujeme, aby sa nám všetko takto opražilo. Toto ešte z druhej strany, tak ako som hovoril, do biela všetko kare. Tak dáme tam naspäť to kare. Ešte môžeme zase jednúčko posoliť z vrchu. A predsa tam dám, aby sa nepovedalo aj troška korenia. Troška. Dáme aj to ostatné kare. Tak. Zasolíme. Okoreníme. A vlastne teraz pridáme tú posekanú cibulu. Toto celom. Aj tú zeleninku. Prikryjeme, jednoducho to teraz môžeme podliať. A vlastne budeme to dusiť až do mekúčka. Za občasného podlievania. A ešte sme zabudli, jasné, bobkový list. Ten tam ešte môžeme dať. A troška to udusíme, potom to podlejeme, za chvíľečku úplne zalejeme, ešte nech sa to vydusí a už to budeme len tak dusiť. A keď budeme skoro hotové, spravíme konečnú omáčku. K tomu je dobrý knedlík alebo halušky. Ja dnes spravím k tomu halušky. Pozrieme, čo robíme. Máme sviečko. Už sa pomaly dusí. Už som sa ho podlial. Vlastne tak. A spravím ho do mekúčka. Aj zeleninka má čas to osviť úplne mekúčka tá zeleninka. Takže to má čas ešte. Mesičku už máme mekúčke. Aj zeleninku. Tak ideme spraviť len tú hotovú omáčku. Výkon môžeme dať na minimum. Tuto vybereme zatiaľ všetko mäsko von. Zo smotanej hladkej múky si spravíme zápredku, tak nesmotanú mám tu. Hladká múka podľa oka, to chcem mať jak husté. Hop. A taká jedna polievková lyžica, to je akurát. Dáme. Premiešame.
hrudky nevadí, to na tej tomačke. Premiešame to a necháme to spolu zovrieť. Asi pomaličky vyťahujeme bobkový list. Tak. Tak už nám to pekne zhustlo. Prevrela už len nakoniec si to fakt podľa chutí a každý podľa seba spraví tú omáčku do robia, tam teda troška octa. Jedovky. A pridáme cukor. A spravíme si takú sladkokyslú omáčku s týmto, aj s tú smotánku. No, dobrá bude. Si ešte troška dosladím. Sa bál, že budem môcť odstále akurát tak pozadí ho troška jemne cítiť. Ešte troška cukru. A soli, samozrejme aj sol. Tam všetko pekne vystúpi. Tak a už dáme nakoniec len to mäso všetko tam. Necháme to spolu prevrieť. A môžeme to podávať s haluštičkami alebo s knedličkom. Som dneska spravil halušky. Návrh to má, ja som si kúpil taký celer s tou vňaťkou, mám umytú vňaťku, to tam ešte návrh troška dosekáme. Čo dobre s týmto prizdobíme, aj to prevoňa tým celerovou vňaťou. Karé, sladkokyslo so smotankou. No jedna almázia. Dobrú chuť vám prajem.